Čauko, vítam ťa v ďalšom videu. Dnes som sa rozhodol, že ti ukážem nejaký môj postup pri práci s klientami, nejaký ten systém, ktorý tam je od samotného získavania klienta až po uzatvorenie a odovzdanie projektu. Budem sa snažiť to držať stručne, nech v tom nemáš guláš, ale snáď sa mi podarí zachytiť všetky myšlienky, ktoré chcem. V podstate začína to na reklamách a na dopytoch, alebo jak sa v zahraničí hovorí lidoch, ktoré čerpám momentálne buď z referencií, z reklám platených, alebo z organického obsahu. Mám skúsenosť so všetkými tromi. Úprimne najlepšie je fungovať cez referencie, lebo keď ťa niekto odporúči, tak nemusíš zrovna dvakrát presviečať toho dotyčného potom, nech si od teba niečo kúpi. Organický obsah je fajn, ale je to strašne časovo náročné a kým sa dostaneš na úroveň nejakého social proofu, tak ti to zaberie hrozne veľa. A potom sú tu reklamy, no tam je proste to minus, že do toho musíš liať peniaze a úprimne preleješ tam veľa peňazí, kým zistíš, čo funguje, čo nefunguje. Čiže treba na to mať nejaký počiatočný kapitál, ale určite to funguje, lebo reklamy sú doslova cielené na ľudí, u ktorých je najväčšia šanca, že u teba nakúpia, hej. Čiže to dosť zjednodušuje oproti organike to cielenie. Pri tých reklamách tam to samozrejme vždycky nadväzuje na nejaký landing page alebo na formulár. Potom je tu ešte možnosť robiť cold outreach a z toho naberať studené lídy, čo je v podstate taká tá predajcovská klasika. Obvolávaš čísla podnikov a pýtaš sa, či nemajú záujem o toto, ale zaberá to hrozne veľa času a oproti týmto trom to je oveľa neefektívnejšie. Hej, proste keď ty sa niekomu v odzvukách pcháš do ryti a chceš mu niečo predať, tak je ten proces proste zložitejší, než keď ten človek k tebe príde sám, pretože ten dotyčný k tebe príde sám, keď to reálne potrebuje. Hej, nemusíš mu nejak vnúkať to, že to potrebuje, tú myšlienku. Čiže toto úplne by som aj vymazal, zrušil, tým sa ja nezapodievam. Z organiky, z reklám a odporúčaní samozrejme vznikajú inbound leady, čo, jak už som spomenul, tak sú proste zákazníci, ktorí prídu k tebe s niečím, pretože to niečo potrebujú a na tebe je im ukázať, že ty máš na to riešenie, že ty máš na toto najlepšie riešenie a predať im ho. Čiže čo spravím, keď mám takýto inbound lead? Samozrejme, treba tam nejaký prvý kontakt, zvyčajne telefonát. Na základe telefónneho čísla zavolám: dobrý deň, vyplnili ste u nás formulár o toto. Presne si nejaké detaily a zistím si, či ten človek má teraz čas to riešiť a prebrať to do detailov, alebo si dohodneme stretnutie na inokedy. To tzv. Inokedy sa volá discovery call, kde v podstate tvojim cieľom je zistiť, s čím on potrebuje pomôcť, s čím mu ty vieš pomôcť, zistiť proste jeho nejaké problémy. Je to skôr o tom pýtať sa otázky a pýtať sa ich správne, pýtať sa ich proste tak, aby si ty z toho jednak pochopil, že čo ten človek potrebuje, aby si na základe toho potom vedel spraviť ponuku, a je to o tom pýtať sa tie otázky tak, aby ten človek mal pocit, že nie si úplne vymletý. Zo začiatku je to problém, akože každý si nahovára, že to nemôže byť proste žiadna komplikácia, nie? Že zavolám, zistím, predám. Ale aspoň ja osobne som mal tú skúsenosť, že keď som robil tieto prvé hovory, tak som sa koktal jak jebek, ale opakovanie je najlepší učiteľ, čiže po pár hovoroch už to pôjde úplne plynule aj pre teba. Z toho discovery callu teda zistíš, či je tento človek alebo táto firma kvalifikovaný alebo nekvalifikovaný. Nekvalifikovaný znamená, že buď nevieš pomôcť, alebo proste na to nemá rozpočet, alebo nejaké iné faktory, proste tým človekom pracovať nebudeš, respektíve pre neho nič robiť nebudeš a zbytočne by si tam strácal čas. Keď je ale kvalifikovaný, znamená to, že proste má budget na to, čo mu vieš ponúknuť, vieš mu vôbec pomôcť a tým pádom máš takú keby istotu, že tá spolupráca by aj k niečomu viedla. Čiže keď si takto toho zákazníka kvalifikuješ, tak je tam ešte tretí hovor alebo stretnutie ohľadom úplných detailov. Tým myslím, ako bude prebiehať spolupráca, cenová ponuka a nejaký návrh projektu alebo riešenia. Tam už to je fakt na tom skille to predať a hlavne tak, aby z toho nevycúval, lebo veľa z nich ľubí robiť také ťahy, že ozvem sa vám neskôr a moc vysoká cena,
Proste treba na to vedieť reagovať a treba na to vedieť reagovať tak, aby ten človek do toho aj tak nakoniec išiel. Nemôžeš ho proste nechať z toho vycúvať. Nechcem to tu moc rozprplávať, ani toto, ani tie platené reklamy, lebo by to bolo hrozne dlhé video, ale kľudne, ak budeš chcieť, tak spravím video aj na reklamy, aj na tieto predajné telefonáty, čo vlastne tomu človeku povedať, aby si ho v podstate presvedčil, že to, čo ty ponúkaš, že on to vyslovene chce. Ja to teraz opisujem jak strašný degež, keby to bolo neskutočne jednoduché, ale hovorím proste do tých detailov, pôjdem keď tak v inom videu. Tuto mi ide skôr o to ukázať ti nejakú tú cestu klienta od získania až po uzavretý projekt. Proste nielen máš predstavu, že jak to u mňa funguje a jak to môže fungovať aj u teba. Čiže keď teda klient s tou tvojou ponukou, s tým tvojim riešením súhlasí, tak si ho získal, proste converted, alebo ho to nezaujíma, proste stratil si ho, to nevadí, veľa ľudí si to bere strašne osobne, ale je to proste hra na čísla. Hej, čiže koniec koncov nejakého klienta uzavrieš a aký je postup potom, tam poslednú dobu dávam dôraz na zopár vecí, nech to ide naozaj jednoducho pre obe strany, lebo posledné, čo niekto je zaplatiť zálohu a nemať absolútnu predstavu, že čo sa vôbec deje. Čiže hneď potom, jak uzaveriem klienta a sme teda dohodnutí, že ideme do toho, tak posielam zmluvu. Zmluvu z toho dôvodu, lebo nechcete pojeby ani z jednej, ani z druhej strany. Proste je to taká vzájomná istota, aby ste sa navzájomne odrbali. SOP, teda Standard Operating Procedure, v úvodzovkách postup, je normálne vytvorím PDF-ko alebo v Notione dokument, kde napíšem proste taký zhruba postup pri vypracovaní projektu. Nech ten klient vie, čo všetko to zahrňa a ideálne to spravím tak, aby som tam mohol robiť zmeny a on to videl, aby proste videl, v akom štádiu projektu sa nachádzame. Ďalej posielam zálohu, faktúru, niekedy aj nie, niekedy proste fakturujem po projekte, ale tá zálohovka je taká poistka proti tomu, aby ti klient z toho projektu nevycúval počas toho, ako ho už robíš, lebo potom by si na tom zbytočne strácal čas, ale to vieš poistiť už spomínanou zmluvou, čiže tá zálohová faktúra je skôr taká možnosť, odporúčanie. No a zároveň nejaký dotazník, alebo proste mu napíš zoznam vecí, ktoré potrebuješ od nich. Napríklad robím stránku, tak nejaké logo, branding, farby, obrázky, texty, proste hocičo, čo potrebuješ z ich strany. Tým sa potom posúvame do projektovej fázy, kde už sa teda niečo robí. Tam vytvorím spomínanú kartu klienta v systéme Notion, ktorú mu zazdielam, kde vidí progres toho projektu a nejaké body, poznámky, blablabla. Prístupy, účty, to sa týka hlavne teda webov a reklám. Ak už má vytvorené, tak nech mi dá prístup, nastavíme platby, fakturáciu, potom pokračujem na nejakú analýzu konkurencie, kde zistím, čo funguje iným firmám a môžeme sa tým inšpirovať. Nehovorím, že doslova kopírovať, to je blbosť, lebo potom to je proste neprofesionálne, ale keď niečo robíš, tak nemusíš proste znova objavovať koleso. Ak niečo funguje u niekoho, tak dosť pravdepodobne to bude fungovať aj u tvojho klienta. Potom teda práce na projekte, na záver nejaký feedback, revízie, väčšinou čo sa týka napríklad videí alebo webov, tak priebežne posielam klientovi, nech sa k tomu vyjadrí, čo je fajn, lebo on jednak vidí, že niečo robíš, že sa zaujímaš a je lepšie dostať priebežný feedback, než takýto zoznam vecí, čo chce zmeniť až po projekte. Hej. Napríklad robíš video a keď mu pošleš finálny edit a on si myslí, že chce inú hudbu, tak to je proste, musel by si to robiť celé na novo. Potom sa presúvame vlastne do konečnej fázy, kde teda prichádza k schváleniu projekta klientom, kde si teda on povie, že OK, je to, môže to tak byť. Potom vystavujem ostrú faktúru, keď ju zaplatí, tak mu vlastne dám prístupy k všetkým súborom, k webu a podobne. Zároveň, a to je dôležité, si pýtaj proste odporúčanie, či má nejaké známosti, ktoré riešia podobný problém a vedel by si im pomôcť a tak nech ťa jednoducho odporúči a to z jediného dôvodu, že potom vieš oveľa jednoduchšie nabrať viac klientov na základe jedného. No a na záver ešte upsell na nejakú inú relevantnú službu. Nehovorím teraz, že predáš mu video a začneš sa ho pýtať, či nemá záujem o bambusové ponožky, ale niečo, čo by mohlo nadväzovať alebo ešte zlepšiť to, čo si pre neho už spravil. Uvediem príklad, napríklad spravil som klientový web a keďže potrebuje, aby sa tí ľudia na ten web nejako dostali,
tak ideálne riešenie sú platené reklamy buď na Facebooku alebo na Google a už má takú lepšiu tendenciu na to kývnuť, lebo jednak už je spokojný s jedným tvojim projektom, čiže ti verí a riešiš v podstate nejaký ďalší jeho problém a je to pre ňoho jednoduchšie dať to všetko jednému človekovi, s ktorým už je naučený, že sa s ním dá komunikovať, než by mal hľadať zase ďalšieho externistu alebo inú firmu. No a po tomto všetkom tak už jednoducho iba pridám projekt do nášho portfólia s nejakými recenziami klienta, postupom, nejakým dojemným textíkom. Nech ostatní ľudia, ktorí prídu na našu stránku, vidia, že čo všetko vieme spraviť. No a nejaký social proof, to sú vlastne tie spomínané recenzie alebo odporúčania. Čiže toto je vlastne všetko, povedal som to tak veľmi stručne, ale snad ti to pomôže buď pri práci s tvojimi klientami alebo pri vytváraní si nejakého systému. Nehovorím, že rob to presne takto, tak to sú proste individuálne záležitosti, ale u nás to zatiaľ funguje, čiže je fajn mať v tom nejaký poriadok, nemôžeš proste príde ti reklama a hneď dobre, zdravičko, posielam faktúru, to proste nejde. Takže ďakujem, že si toto video dopozeral až do konca. Ak sa ti páčilo, nezabudni nechať like, poprípade odber a napíš do komentáru, či by si mal teda záujem vidieť video týkajúce sa buď reklám alebo tých predajov, pretože spätná väzba pre mňa znamená všetko. Díky moc, vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ.